Toto nie je platená spolupráca. OK, čaute ľudia, dneska sa ideme pozhovárať s Google Genemi. OK, nech mi spraví kvíz. Aké je hlavné tematické zameranie obsahu na kanáli Jozefko Bobulák? Blogy. Ktoré slovo v názve kanála Jozefko Bobulák je zdrobnenina? Jozefko. Typické video Jozefko Bobuláka trvá niekoľko minút. Aké typické oslovenie jeho divákov na začiatku videa? To, čo je moje oslovenie, není dajaký bobuľaci, moje oslovenie je OK, čaute ľudia xddddddddddd. Ktorá bla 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 pre jeho videá v prírode najdôležitejšia. Kamu na čo by mi bol dajaký nôž a lano? Aha, tak nič. OK, takéto skore na to, že je to o mne tak akože hanba a ešte ostaňte na videu, lebo nás čaká úprimná recenzia. OK, takže Google Genemi je taký chat z tému, takže ešte používajte ešte chat, ale v niečom je to Genemi dobre, takže tak 6 z 1.